Komu z vás sa už niekedy snívalo, že nemusel už nikdy v živote tankovať? No, tu máme rovno problém, lebo s týmto vám dnes nepomôžem. Ale moderné autá sú pripravené na optimálnu úspornú jazdu už od výroby. Viete im však dopomôcť. Ako tým benzínovým, tak tým naftovým, ale aj elektrickým. Pri testoch pneumatik sú jednotlivým modelom udeľované body na základe ich parametrov, no a jedným z nich je aj spotreba. Neodporúčam tento údaj zbytočne prioritizovať, no môže vám pomôcť pri výbere vášho obutia. Keď ste si už vybrali nové obutie, preverte si tlaky pneumatik odporúčané výrobcom a raz za čas si ich na pumpe skontrolujte. Ak sa niektorá z gum spustí časom skôr než ostatné, pocítite to na trasení volantu. Nízky tlak v pneumatikách totiž spôsobuje ich skoršie opotrebenie a zvyšuje spotrebu. Odpor vzduchu je pri SUVčkách veľmi diskutovanou témou už dlhé roky. Vzduch okolo nich každým rokom obteká lepšie a lepšie, no stále si dokážu cucnúť viac paliva ako nižšie kombíky alebo sedany. Pokiaľ ste so svojím SUV a jeho mierne zvýšenou spotrebou uzrozumení, pomôžte mu aspoň byť trošku úspornejším autom. Strešné truhly a priečky nosičov sú síce dnes aerodynamické, no pri vyšších rýchlostiach dokážu vytvárať odpor, ktorý logicky zvyšuje spotrebu. Pokiaľ ich teda nevyužívate, zmontujte ich a ušetrite. To ma privádza k jednému malému tipu. Pokiaľ často prenášate bicykle, ak je to možné, zvolte radšej nosič na ťažné zariadenie. Auto pri rozbiehaní spotrebúva enormné množstvo paliva. No bohužiaľ nie sme pánmi infraštruktúry ani dopravy a tým pádom nemôžeme absolútne ovplyvniť, kedy zastavíme a kedy sa opäť rozbehneme. Aby ste však svojmu autu pomohli, nenoste zbytočne ťažké predmety v kufri, pokiaľ nemusíte. Kilá navyše sa totiž premietnú na eurá navyše na vašich účtoch stankovania. Je fajn pocit stlačiť pedál na podlahu, no kým sa nejdete vyslovene baviť, je to úplne zbytočné. Pri jazde do kopca sa snažte udržiavať konštantnú rýchlosť a zbytočne nezrýchľujte. Pri príjazde do zákrut nechajte auto, nech sa gravitáciou a svojou vlastnou hmotnosťou spomalí same a zbytočne nešlapte na brzdy. Pokiaľ bývate v horách alebo v kopcoch, tento typ určite oceníte. Všetky tieto pravidlá platia samozrejme aj pre elektromobily. S tým rozdielom, že dynamické mestské podmienky im vyhovujú viac ako benzínovým a naftovým autám. Modely Volkswagen ID sú však iné, pretože oni vyslovene rozmýšľajú za vás, ako máte s nimi jazdiť čo najúspornejšie a vy sa s tým nemusíte absolútne zaoberať. Pričom ich prioritou je plachtenie, teda ako keby jazda na neutrál. Do preťaženia 0,25G pri brzdení je využívaný na spomalovanie generátor, ktorý automaticky vracia energiu pri brzdení späť do batérie a tým pádom nie je energia mrhaná na teplo. Mimochodom 0,25G je také klasické preťaženie pri bežnom dennom brzdení. Nad touto hranicou sú už aktivované klasické brzdy. No a celý tento orchester je absolútne hladučký. Nemáte ani len šancu zistiť, že kedy brzdíte generátorom a kedy využívate klasické brzdy. No a máte si teda voliť nejaký špeciálny režim na úspornú jazdu? Vôbec sa s tým netrápte a jazdite klasicky na D-čku. Modely ID vám dokonca podľa navigačných pokynov dokážu predpovedať, že kde máte brzdiť a kde nemusíte. To bolo na dnes všetko o úspornej jazde. Ak sa vám toto video páčilo, dajte nám like, odoberajte kanál Volkswagen Slovensko, čítajte volkswagenblog.sk, ktorý je plný dobrých a užitočných rád pre vodičov a sledujte nás na sociálnych sieťach. Ahojte na budúce.